Neviem, že či práve ten trestný zákon je teraz to obdobie, kedy by sa mal predkladať do Národnej rady a kedy by mal byť schválený v rámci aj poverenej vlády a povereného ministra. Ja si myslím, že toto by sa malo trochu odložiť na nasledujúcu vládu a tam by sa mal pripraviť dobrý trestný zákon a zvažovať všetky okolnosti. Ale ak tu rozprávame o orgánoch činných v trestnom konaní, tak predpokladám, že im všetci dôverujeme, že toto vyšetrovanie a jednotlivá ich práca normálne pokračuje. Ja neviem, že či vy to naznačujete alebo naznačujú to niektoré politické strany, že čo sa bude diať po voľbách, že či naozaj politické strany v nového zoskupení budú nejakým spôsobom aj zasahovať do vyšetrovania alebo do niečoho podobného, pretože tam je jedna otázka, že ako môžu do toho zasahovať. A tam sa pozerajme na špecializovaný trestný súd alebo špeciálnu prokuratúru, lebo tu už boli také všelijaké názvy, že na jednej strane to vložiť do ústavy, aby sme to mali ako taký ten základný kameň, že sa s tým nepohne, ale boli tu už náznaky niektorých strán, ktoré hovorili, že možno nejako ovplyvníme špeciálnu prokuratúru alebo špecializovaný trestný súd, že ich zrušíme alebo obmedzíme ich kompetencie a podobne. A toto je veľmi dôležité, že ako budeme pokračovať po voľbách.